Spokojnú júnovú nedeľu v Jenkovciach narušili záchranné zložky priamo v akcii. Polícia i hasiči tu tento raz mali celkom príjemnú povinnosť. Ukážky svojej práce predvedli v rámci osláv Dňa otcov. Jenkovce aj 3. júnovú nedeľu ožili bohatým programom. Už 8 rokov si v tento deň pripomínajú Deň otcov. Je to taký ten novodobejší sviatok. Tu v Jenkovciach sme prišli s touto tradíciou, myslím, že už 8. rok, keď sme po Dni Matiek, Deň Matiek sme začali oslavovať trošku skôr, zistili, že existuje aj sviatok pre otcov. Propagujeme alebo preferujeme to, aby rodina bola kompletná, to znamená, oslavujeme aj Deň Matiek, aj Deň otcov a samozrejme aj Deň detí. Starosta obce sa každoročne snaží prilákať celé rodiny stále atraktívnym programom. Inak tomu nebolo ani tento rok. Pútavé vystúpenia v podobe ozbrojených síl či záchranných zložiek boli toho dôkazom. Deň otcov je spojený s takým oddychovým programom pre otcov samozrejme, ale aj pre všetkých občanov. V tomto programe vystúpia najprv detičky, ktoré potešia svojich otcov programom, následne nejakým pekným milým darčekom. No a potom sa ukážu ockovia policajti, ockovia hasiči, no a nakoniec ockovia futbalisti proti svojim synom. Sviatočné popoludne svojim vystúpením otvorili deti z materskej škôlky. Po ňom obdarovali svojich oteckov vlastnoručne vyrobenými darčekmi. Súčasťou oddychového popoludňa boli aj súťaže oteckov so svojimi ratolestiami i obľúbené preťahovanie lanom, v ktorom si víťazstvo vybojovali práve deti. Nepochybne lákavým programom zaujali príslušníci policajného zboru. Tí deťom okrem iného predviedli aj prácu a poslušnosť policajného psa. Psík sa volá Ratina, volám ju Tinka. A je všestranne využiteľný psík a používa sa na hranici hlavne na tie pachové práce, potom sú to cviky poslušnosti a obranné práce pri preskume terénu a objektov. Tinka dnes detičkám ukázala cviky poslušnosti, to boli cviky pri nohe, chôdza pri nohe, posunky na diaľku, odloženie a detičky hádzali Tinke ápor, ktorá im nosila, popri tom jej dávali sadni, ľahni, vstane, štekaj. Také detská zabávka, že dokážu aj oni možno vycvičiť psíka. Prievodnými akciami boli aj streľba zo vzduchovky, ukážka policajnej techniky či jazda na policajných štvorkolkách, o ktorú bol skutočne veľký záujem. Policajtov s ukážkami svojej práce vystriedali hasiči. Dneska sme prišli do Jenkoviec pozdraviť všetky deti a ukázali sme im ukážku automobilu, hasenia automobilu a plus sme im predviedli hasenie strednou penou a tak ešte zatiaľ nekončíme, ešte im ukážeme celý automobil, čo sa nachádza v automobile a nakoniec ešte to autičko krásne staré, ešte ho rozstrihame hydraulickým náradím. A tu už išlo naozaj do tuhého. O tom, že každý chlapec chcel byť hasičom, nebolo pochýb. Hasenie horiaceho automobilu si vychutnávali nielen deti, ale aj dospelí. Veľkým lákadlom bola aj ukážka vytvorenia hasiacej peny či prestrihnutie uhaseného vraku hydraulickými nožnicami. Polícia, hasiči či jazda na štvorkolkách, to bola len časť atraktívneho programu, ktorý obec pripravila pri príležitosti Dňa otcov. Čím zaujmu opäť o rok, sa necháme prekvapiť. Z Jenkoviec, Lenka Ondilová.